Proč má v šéfkuchař jako já dělat opičku nějakým pracháčům na banketu navíc, když se tam vůbec nevaří? Varit na prestížnej akcii. Přijde cirkus, já jdu za šaška. Je výzva. Zkontrolujeme bar. Ale keď šéf vytuhne. Vstáváme. Staněk. No fe, zmyslej vám bloudí huby. Niekto ho bude musieť zastúpiť. Tak kde je ten môj sľubovaný šéf-kuchár? Som šéf-kuchár, Michel. Nikita vie o francúzskej kuchyni všetko. Pomôže nám ohodnotiť, čo vytvorí náš Michel. Seriál z tých najlepších ingrediencií. Kuchyňa. Vo štvrtok o 22:20 na Markíze a už teraz na Vojo.